vám chceli povedať, prečo vlastne lazaňa brunovská. Tak poprvé preto, že Brunov, a po druhé preto, lebo síce tomuto kraju sa skôr hodí názov Kopanice ako druh osídlenia, a Lazy sú tiež taký druh osídlenia podobný Kopaniciam, ale naša priateľka Vorči, čím ju pozdravujeme. Ahoj Vorči. Ahoj Vorči. Nás nazvala Lazane brunovské. Tak sme zostali pri tých lazaniach, pretože tento názov je úplne presne pre nás. Ahojte. My sme Lazane brunovské. Janča a Juša. Tento projekt vznikol v našich hlavách tuto na Brunove. Pri našich takých večerných dúmkách. A celý tento projekt bude o tom, ako sa dve bratislavské dievčice ocitli na Brunove. A zžívame sa s prostredím a chceme žiť tak, ako zobrať si to dobré, čo naše staré mamy ako žili. No, a hádam, tak sa nejak zžiť tu s tým prostredím a vlastne vrátiť sa z toho mesta, do toho, v ktorom sme vyrastali a stále ešte žijeme, zase naspäť do prírody. Zatiaľ sa všetko len učíme, chceme si všetko vyskúšať, učíme sa od susedov, naštudujeme si čo to na internete a ako nám to pôjde, tak to uvidíte. Prvý diel sme nazvali Hruškový lekvár, ale nebudeme ho variť z týchto hrušiek. Tieto pôjdu do suda. Z týchto je totižto výborná hruškovica. A aby sme mali z čoho variť, boli sme ukradnúť hrušky u švagra. Na hruškový lekvár a la Lazane brunovské potrebujeme hrušky. Očistíme? Očistíme. Hrušky očistíme, ale tak, že ich necháme zo šupkou, vyberáme iba jaderníky a kostrnky dáme bokom, pretože všetok zvyšok pôjde do toho páleného. Zaujímavé je ináč, že by sa mal lekvár robiť nie z prezretého ovocia, pretože keď nie je ešte prezretej ovocí, tak má viac pektínu a vtedy to dobre lekváruje. Takže úplne zrelé ovocie nie je vhodné. To už je potom do toho súdka. Ináč, keď nechcete, aby vám tie hrušky zhnedli, ich dokrájate a nemáte takoto štvoro rúk, tak je dobré ich dávať do vody s citrónom. Posledná. Ste si nemysleli, že máme taký šialený nápad a z toho všetkých hrušiek robíme iba lekvár. Aj
toto je výsledkom hrušiek. To je z toho súdka potom. Aby sa nám lekvár vydaril. A keď nebude lekvár, bude hruškovica. Po odkostrnkovaní hrušky postrúhame. Aj keď teda chceme robiť samozrejme veci tradičným spôsobom, troška tej techniky sme si sem priniesli a aby sme si nepostrúhali aj prsty, robíme to elektrikou. Ženo, tu máš vajca, poď sem, mám topánky od hore. Ty pán hoven! Ježiš, domáce, pikenky zniesli. Tie idú do chladničky, nie do lekvára. Čo určite musíte mať zvlášť je varecha lekvárová. Varecha lekvárová sa vyznačuje tým, že chodí iba do lekvárov. Táto už bola v príbezlovom, v malinovom, teraz bude v hruškovom. Kým dostrúhame ostatné hrušky, začali sme odvárať. Dôležité je samozrejme miešať si. Nepridávame vodu, nedávame tam vôbec nič, tie hrušky krásne pustia šťavu a len budeme pomaličky. Ja som síce teraz dala naplno, ale o chvíľočku to stíšim a pomalým vrením budeme odparovať z nich vodu, až nám z toho zostane hmota lekvárová. Odváranie prispôsobíme druhu trúby, teda trúby, várnej dosky. Či máme elektrickú alebo plynovú. Nemusíme odvárať zbytočne do vetra celú túto výbornú šťavu. A tak odoberáme. A so škoricou a medom úplne výborné. Pravý hruškový 100% džús. Ja tu nebudem po darovnici sedieť, ja idem do toho súdka teda. No ináč, ale výborný nápad. No. Z dvoch panničiek sa nám odparila voda, tak sme si to zliali do jednej. A miešame, miešame. Ďalší postup nám povie Janka. Zmes máme úplne perfektnú. V tomto momente niektorý, kto nemá rád kúsky ovocia, môže to premixovať ponorným mixérom, ale my si to necháme takéto hmotové. Nech tam je aj cítiť, že to je z hrušky a nebude to len detská výživa. Ale ochutíme to, troška to ochutíme škoricovým cukrom. A pridáme aj citrónovú kôru, aby nám to chytilo jednak takú kyselkavú troška chuť a jednak možno troška z toho spomínaného pektínu. Dobré gazdinky, alebo také tie gazdinky, čo varia lekvár, alebo staré mamy hovorili, že sa lekvár varí tzv. Na cestičku. A to znamená, že keď sa nám za varechou robí cestička, tak vtedy je lekvár správne odvarený. Za naším už sa cestička takmer robí. Medík dáme kvetový, lebo lipový, alebo nejaký taký slnečnicový, alebo ja neviem ešte aký mávame. Jaký ešte mávame. By bol
by bol veľmi výrazný chuťovo, takže dáme kvetový medový med. Na vrch každej flaštičky dáme ešte plátok citrónu. Jednak to dobre vyzerá, ale ono aj tam citrónová šťava, alebo teda citrón troška konzervuje. Dielo sa nám podarilo, lekvár je uvarený. Troška šuškovej šťavy nám zostalo. Keby vám ten lekvár nevyšiel, toto je istota. Ďakujeme za pozornosť a tešíme sa na ďalší diel. Máme pre vás prekvapenie. Keď sa dosmeje, tak sa predstavím. To je Ajuša. Ahoj.